štatút tohto peknej súťaže, ktorá sa už štaduje od roku 1985. Ale sústredíme sa už na to, kvôli čomu sme sa tu vyšli, no a súťažiaci tým Horňa Včko, svoj druhý pokus. Tak, chlapci, dievčatá, nech sa páči, tak je vaša. Pozor! A to si teraz pekný, tak ponechajte, dievčatá, makajte predu.